študenti, vítajte pri špeciálnom 1. aprílovom vydaní Aktualít. Prechádzame hneď na prvú tému. Aj my, poslucháči vysokých škôl, máme možnosť riešiť problémy zo študentského života prostredníctvom ombudsmana. Takáto príležitosť je tu pre nás k dispozícii od začiatku marca. Vysokoškoláci majú svojho prvého ombudsmana. Koncom februára sa ním stal 35-ročný vysokoškolský pedagóg a advokát Rastislav Kaščák. Člen študentskej rady vysokých škôl Peter Kulan nám povedal, čím sa pri vzniku študentského ombudsmana nechali inšpirovať. V tomto prípade sme sa nechali inšpirovať od našich poľských kolegov, kde tento model funguje už 10 rokov. Medzi základné vstupné predpoklady kladené na potenciálnych uchádzačov patrili vysokoškolské právnické vzdelanie 2. stupňa, jazykové znalosti, ale predovšetkým znalosti legislatívy z oblasti školstva, z ekonomických či sociálnych odborov. Z celkového počtu 20 kandidátov postúpilo do druhého kola výberového konania celkovo 7 uchádzačov. Peter Kulan zároveň upozorňuje. Apelujeme na študentov, aby sa obracali na študentského ombudsmana až po vyčerpaní všetkých možností, ktoré ponúkajú orgány fakulty a našej univerzity. Študentský ombudsman úraduje v priestoroch Ústavu informácií a prognóz školstva v Mlynskej doline. Členovia študentskej rady vysokých škôl odporúčajú študentom sledovať ich webovú stránku, kde bude okrem informácií zverejnený aj pracovný postup podávania sťažností a podnetov študentského ombudsmana. Študenti by možnosť obrátiť sa na študentského ombudsmana privítali. Takže určite si myslím, že takýto niekto by bol potrebný, pretože väčšinou aj na tých študijných nikdy nevedia nám poradiť a určite nejaký taký kompetentný by bol určite vhod. Keby som mal nejaké problémy a takto, no tak určite by som sa na neho obrátil. No tak ja si myslím, že je dobré, že ho zvolili, veď je plno študentských problémov, aj ja mám svoje a myslím, že keby bolo niečo také naozaj závažné, tak asi by som sa na ňo aj obratila. Dúfame, že zvolením nášho ombudsmana sa zvýši kvalita vysokého školstva na Slovensku. Pre Mediálku TV Monika Popovičová. Vysokoškolské biblické hnutie zorganizovalo viacero stretnutí po celom Slovensku. Okrem Žiliny či Košíc zavítal doktor Payne aj do Prešova, kde si poslucháči vypočuli prednášku spojenú s diskusiou na tému viera versus veda. Ide vlastne o také rovesnícke zdieľanie sa života ako takého, s tým, že veriaci študenti sú otvorení rozprávať sa s neveriacimi študentmi a navzájom si pomáhať. Doktor Peter Payne slúži študentom na univerzite v Santa Cruz. Na Slovensko zavítal s jasným cieľom pomôcť mladým ľuďom pochopiť zákonitosti viery. Študenti Prešovskej univerzity sa mohli v anglickom jazyku dozvedieť o rozporoch medzi vierou a vedou. I think oftentimes people assume that if God exists, then science should fail somewhere in being able to explain the world around us. But when we look at the world around us, there don't seem to be any gaps where science can't explain something. Whether it be looking at neurons in the brain or looking at chemistry or biology or even at the cosmos. Wherever you look, from the highest level to the smallest level, science is able to account for those things. Po skončení prednášky študenti predniesli svoje otázky v diskusii. Bolo to zaujímavé počúvať o tejto téme a človek stále keď si obnovuje tie veci, tak potom vlastne aj má nejaké argumenty, keď sa stretáva s ľuďmi, ktorí nie sú veriaci. Veľmi si vážim vlastne tento spôsob evangelizácie, ktorý tento pán vlastne robí. Áno, tak určite toto stretnutie, respektíve táto prednáška mi odpovedala na veľa otázok. Vlastne niektoré som sa aj opýtal, bolo mi odpovedané aj to, čo som čakal viac menej. Hlavným cieľom stretnutia nebolo len rozšíriť znalosti študentov v oblasti viery a vedy, ale aj podporiť schádzanie sa mladých ľudí s rovnakými záujmami. Pre Mediálku TV Andrea Čajová. Naši spolupracovníci zo susednej Kasovie nás navštívili, aby podali svojim kolegom správu o činnosti našej televízie. Túto správu si môžete pozrieť práve teraz aj vy. Mediálka TV sídli na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity. Študentom ponúka nielen zaujímavé reportáže a aktuality, no taktiež potrebnú prax do budúcna. Ako sa im darí, sme sa prišli opýtať priamo sem do Prešova. Mediálka TV má veľmi veľké vízie. Do budúcna chceme hlavne fungovať a chceme fungovať kvalitne. Počítame s novou technikou, s ktorou sa rozšíri škála programov, ktoré chceme vysielať. Táto prvá internetová televízia funguje úctyhodných 5 rokov a zaujímavosťou je, že ich prvé vysielanie sa uskutočnilo na Štedrý deň v roku 2007. Momentálny počet členov je 30, ale toto číslo sa neustále mení. Táto funkcia mi dáva určite veľmi veľa skúseností, ktoré by som nikde inde nezískal. Vzhľadom na to, že študujem manažment, je to veľmi veľká výzva. Náš vedúci je super,
Veľmi dobre sa s ním spolupracuje. Má svoje nedostatky, ale som s ním spokojný. Ako sa cítia členovia vo svojich pozíciách? V prvom rade mi prinesie veľa praktických skúseností a potom určite aj spoznávanie nových ľudí. Rád točím spoločenské udalosti, prírodu. Snažím sa trošku kreatívne to robiť, aby to nebolo jednotvárne. Samozrejme, našim kolegom držíme palce, prajeme im mnoho aktívnych členov a nadšených divákov. Študentská televízia, Adriana Kokindová. Každý z nás sa môže stať vynikajúcim podnikateľom. Pod týmto heslom sa niesla prednáška roka na univerzite v Eperieši, ktorú organizovala Fakulta manažmentu. Pod záštitou Fakulty manažmentu sa minulý týždeň v priestoroch Prešovskej univerzity konala prednáška roka na tému Tomáš Baťa – Cesta za úspechom. To je jedna z prednášok, ktoré tvoria reťaz prednášok úspešných podnikateľov, ľudí, ktorí ukazujú, že poctivosť v práci, talent, tvorivosť, odvaha podnikať stále slaví úspechy. Prednášajúcim bol riaditeľ nadácie Tomáša Baťu, inžinier Pavel Velev. Podľa jeho slov išlo počas celej prednášky o motivačné rozprávanie, ktoré sa nieslo pod heslom Staň sa aj ty geniálnym podnikateľom. Okrem najzaujímavejších faktov týkajúcich sa Baťovho podnikania sa študenti mohli dozvedieť informácie o výnimočných medzníkoch v Baťovom živote, ako aj perličky z jeho súkromného života. Slušnosť, čest, pracovitosť, píle, zodpovědnost. To jsou slova, které si myslím, že charakterizují přesně to, co by dneska lidé měli dělat, ať jsou to mladí, anebo staří podnikatelé. Zaujímavým doplnením rozprávania bola prezentácia, ktorá obsahovala množstvo fotografií, vďaka ktorým si študenti mohli predstaviť sídlo slávneho podnikateľa, ako aj mesto Zlín, z ktorého pochádzal. Nechýbali vtipy ani citáty, ktoré pochádzajú práve od slávneho podnikateľa. Že pokud se lidi budou k slově slušně chovat a budou slušně podnikat, tak to taky k něčemu bude. A musíme myslet taky na ty druhé, nejenom na sebe. Odozvy zo strany študentov boli iba pozitívne. Pán riaditeľ sem tam mi prehovoril do duše a možno ma hádam aj inšpiroval do budúcna. Bolo to fajn. Som rád, že niečo také bolo zorganizované. To dal obrovský prínos študentom, pretože väčšina populácie rozmýšľa úplne iným smerom. Prednáška vyústila do diskusie, v ktorej pýtajúcich sa študentov nebolo núdze. Pre Mediálku TV Monika Popovičová. 28. marca sa v sále PKO Čierny orol uskutočnil koncert mladých umelcov Hudobnej akadémie Krakov, Poľsko. Prierez tejto oslavy hudby si môžete pozrieť práve teraz. Streda večer sa niesla v duchu klasiky. Priestory koncertnej sály v PKO rozozvučala hudba mladých umelcov. Organizátorom podujatia bola profesorka Irena Medňanská z katedry hudby na Filozofickej fakulte. Komorná spolupráca s týmito dvoma mladými prišli profesor Piotr Grodecký a profesorka Joanna Vítek z Akadémie muzičnej z Krakova. Na koncerte sme mohli vidieť dve absolventky Hudobnej akadémie z Krakova v Poľsku. Ako prvá sa predstavila huslistka Jovita Nidecka za klavírneho sprievodu Piotra Grodeckého. Wspaniała atmosfera, taki klimat, jak się wchodziło, że wspaniale się grało po prostu. Speváčku mezosopránu Olgu Stankiewicz tentokrát na klavíri doprevádzala Joanna Vítek. I czuło się tą atmosferę, taką, która, tak, tą dobrą energię, którą publiczność nam przekazywała i reakcje. Tak, to było bardzo budujące. Na vystúpení sa zúčastnila aj doktorka pedagogiky Marta Polohová, ktorej sme sa opýtali na jej dojmy z koncertu. Boli to veľmi krásne výkony týchto mladých interpretov, veľmi zaujímavý repertoár a rada by som sa dostala aj k datovým materiálom, aby som ich mohla do budúcna niekedy aj použiť. Návštevníci koncertu si vychutnávali hudobne prepracované diela známych skladateľov a značením počúvali ich pestrosť. Aj keď slabá účasť, no ale tak si myslím, že každý, kto tu bol, tak ho to zaujímalo. Si myslím, že tí ľudia, ktorí tu neboli, môžu ľutovať. Hoci posledné tóny dozneli a koncertná sála v PKO je opäť prázdna, hudba v hlavách návštevníkov bude ešte dlho znieť. Pre Mediálku TV Kristýna Vagadajová. Neúspech a nepodarenosť sú nám proti najmä vtedy, ak veci nevychádzajú v náš prospech. Neúspech a nepodarenosť sú nám proti najmä vtedy, ak veci nevychádzajú v náš prospech. Práve teraz si môžete pozrieť nevydarené zábery, na ktorých by sa naši spolupracovníci najradšej nevideli. Neúspech a nepodarenosť sú nám proti najmä vtedy, ak veci nevychádzajú v náš prospech.
Neúspech a nepodarenosť sú nám I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Milí študenti, vítajte pri špeciálnom 1. aprílovom vysielaní aktualít. Prechádzame hneď na prvú tému. Prierez tejto oslavy hudby si môžete pozrieť práve teraz. To je prečítavanie, keď ma zabiješ. Univerzitné pastoračné centrum. Rozmýšľaj. Rozprávaj, keď ti rozmýšľaš. Rozmýšľaj, keď rozprávaš. Je 8. marec, máme zahlásenie zo 14. februára. Ahoj, mami, som v telke. Long time ago, where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Cotton Eye Joe. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Vážení diváci, vítam vás v 5. roku vysielania Mediálky TV. Rok sa opäť s rokom stretol a my tu máme Vianoce. Takže vítajte pri... V mene celého kolektívu Mediálky TV by som vám zaželal. Práve na týchto miestach sme s našou kamerou prichytili... Nefúkaj. Práve na týchto miestach sme s našou kamerou prichytili našich mladších kolegov, ako sa zabávali. Avšak objektív našej kamery a všetko našej kamery, objektív našej kamery. To bolo na dnes všetko. Pozrite si ešte vtipnú bodku. Želáme vám príjemný zvyšok 1. apríla a taktiež aj celý 1. apríl. Talk to corporate, approve memos, lead a workshop, remember birthdays, direct workflow, my own bathroom, micromanage, promote synergy, hit on Deborah, get rejected, swallow sadness, send some faxes, call a sex line, cry deeply, demand a refund, eat a bagel, harassment lawsuit,